rozbité. Ale tu, ukáž? No, počkaj. Takže dneska tu budeme ochutnávať takéto niečo, papita, nejaký donut. A potom do klasika, kde pozná túto. Tak. Čo ideme povedať, tak spojíme toto, papitu. Neviem, to som ešte nemala. To ako, dobre to vyzerá. Tak. Ukážeme ľuďom na kameru. Ukáž. Je to takto, je to maličké. Tak, ideme na to. Tiež. A ja znam tak polovičku. To aj ja. Dobre. Koľko dáme k tomu? 6 a plus 10. Ja mám 5 a pol 10. OK. No toto by sme mali. Ideme teraz toto. Sú veľké štúpavy, ale neviem, či to ani to nechce. Vyzerá to takto. To sú také mušle. Takto. Ako keby... Také mušle, no.